Ja by som teda mala jednu otázku. Prečo keď videli teda zrejme všetky štáty, že Grécko je takým strašným, takou veľkou záťažou, keď už vlastne prevísalo cez ten okraj Rokliny, prečo to neodstrihli vtedy? Lebo to mi príde ako totálne nelogické. Podľa mňa, ako ja vám nepoviem tú jednu jedinú pravdu, ako podľa mňa to bolo práve v tom, že to euro je viac politický ako ekonomický projekt. Čiže tam sa nedbalo príliš na tie nejaké ekonomické argumenty alebo na to, že niekto plní tie kritériá, niekto nie. Skôr sa chcel vyvolať dojem, že naozaj tá Európa je tak ďaleko, že už sa môže integrovať do jednej menovej únie. To, že by sme jednu krajinu nechali vonku, by bol pomerne zlý signál. A často sa v Európe tie veci robia tak, že sa predbehne tá integrácia, a práve tá fiskálna únia je jedným príkladom, že tých ľudí bez toho, že by ste mali od nich nejaký mandát, už naveziete do nejakej inštitúcie, ktorá predpokladá vyššiu integráciu a vy potom dúfate, že sa to post hoc legitimizuje nejakým hlasovaním alebo sa to proste, že ľuďom to nebude vádiť. To je napríklad príklad Írska, že tam sa to referendum opakovalo toľkokrát, kým teda Íri nakoniec nepovedali áno. Ale v tom prípade Grécka, myslím, že to bolo každému jasné. A ešte jedna vec, je taký bonmot o tom, že čo sú tie pravidlá paktu stability a rastu. Veľa ľudí tvrdí, že to nemali byť nejaké pravidlá, ktoré niekto očakával, že sa naozaj budú dodržiavať. Ale malo to byť skôr také manifesto pre nemeckého voliča, aby uveril, že Taliani sa v menovej únii budú správať zodpovedne. Nemecký volič uveril a Taliani sa zodpovedne nesprávali. Ono to aj vidno na zložení tých kritérií, že oni sú napríklad absolútne nevhodné na krajiny, ktoré konvergujú, či dobiehajú životnú úroveň tých vyspelých krajín. Že napríklad to inflačné kritérium alebo tie úrokové miery, ktoré sa používali napríklad na Slovensko, sú absolútne nevhodné na našu ekonomiku. To ekonomia normálne vedia. Že teda, že nedáva žiaden zmysel, že prečo by ste mali porovnávať infláciu na Slovensku, ktorý chce vstúpiť do eurozóny, s troma najnižšími infláciami v celej Európskej únie bez ohľadu na to, či tá krajina je v eurozóne alebo nie. No a to len proste hovorí o tom, že tie kritériá neboli naozaj nejakými ekonomickými kritériami, ale skôr takou akože nejakou politickým dohovorom. Ja by som mal dve otázky. Prvá otázka sa týka Talianska. Chcel by som vedieť, či ten dlh, ktorý majú, ten vysoký, 2 bilióny eur, či vlastne oni ten dlh by mohli splatiť aj tým, že by predali svoje zlaté rezervy. Oni to nerobia kvôli tomu, že lebo majú na výber, majú ten euroval v podstate. A druhá otázka, som v magazíne Time čítal, že by bola istá možnosť, že Gréci by mohli dostať odpustené z dlhu, lebo sú tu určité reparácie z druhej svetovej vojny, kedy Nemci mali zaplatiť Grékom nejakých v prepočte 95 miliard dolárov. Takže či by to bolo možné takto? Ďakujem. Tak to talianské je podľa mňa tragická ilustrácia toho, kam vedie ten prístup, keď vy sa rozhodnete uľahčiť tým krajinám, tým, že tie ich dlhy nesú aj ostatné krajiny. Taliansko nepredáva svoje zlato práve preto, že nemusí. Ja neviem, či ho majú toľko, aby pokryli celý ten 1,8 alebo 9 bilióna, podľa mňa nie. Ale určite by teda to mal byť ten prvý logický krok, že keď vy nemáte na to, aby ste platili svojim ľuďom dôchodky, tak najprv predajte vlastné aktíva, až potom pýtajte peniaze od slovenských dôchodcov. Avšak existencia Európskej centrálnej banky a eurovalu umožňuje Taliansku ešte stále vyjednávať. Talianske dlhopisy Európska centrálna banka začala nakupovať v júli 2011, lebo už sa teda naozaj európski politici vystrašili, lebo začali rásť úroky na tom talianskom dlhu. Ale začala ich nakupovať až potom, ako guvernér Európskej centrálnej banky zavolal Berlusconimu a povedal mu, že musíte prijať nejaký úsporný balíček. Berlusconi mu nejaký úsporný balíček slúbil a keď sa v pondelok dostal ten úsporný balíček do talianského parlamentu, tak sa na ňom uskutočnilo 900 zmien. Lebo Taliansko, ale to je jediné racionálne východisko. Keby som bol ja Berlusconi, tak to spravím rovnako. Prečo to tak spravím? Lebo ja nebudem škrtať výdavky mojim voličom, len preto, aby som uspokojil voličov, ktorí ma nevolia. Takže ja budem tie drastické opatrenia na vlastnom ľude robiť až vtedy, keď nebudem ani inú možnosť a zatiaľ inú možnosť majú. A tú možnosť využívajú. Tá druhá otázka bola, prečo, či Grécko môže uhradiť časť svojho dlhu.
z tých repatriácií, no to neviem, nemám prehľad, nie som historik, nemám prehľad o tom, že teda aké záväzky a pohľadávky tam ešte existujú voči nacistickému alebo voči nacistickému Nemecku. A obávam sa však, že to nebude také ružové, že teda, že by nevyšla nula z toho, aj keby si sa to navzájom započítavalo. Ja sa chcem opýtať, môžeš porovnať situáciu v Amerike a v Európe a ako vplyvňuje americká dlhová kríza tu v Európe? No, ja som asi, toto asi neznelo príliš optimisticky, ale ja si myslím, že v Európe sme na tom ešte lepšie než v Amerike. Lebo v Európe už vieme, že máme problém, hej. Minimálne Berlusconi už počul niečo o tom, že treba aj šetriť. V Amerike si stále myslia, že to robia tie Európania, že Európania majú problém a že keby v Európe všetko bežalo tak, ako má, tak Amerika je úplne v pohode a darí sa im úplne 100%. Keď sa pozrete na deficity a dlh Spojených štátov amerických, tak to je Grécko. Tak oni dosahujú grécke deficity. Ten ich deficit, čiže to, čo minú, presahuje to, čo vyberú na daniach o viac než 10% HDP. A tento deficit, to je v súčasnosti 1,7 bilióna amerických dolárov, musí zafinancovať okolitý svet. Zatiaľ to robí, lebo všetci sa boja, všetci nakupujú americké dlhopisy, ktoré sú tzv. Bezpečný prístav pre kapitál z celého sveta. Avšak, prosím. Čína už až tak nenakupuje. Čína nakupovala od roku 96, avšak keď sa pozriete na vývoj toho stavu amerických rezerv Číny, tak už tak dosť stagnuje, čo je podľa mňa dosť zlá správa pre Američanov. Ale hej, Čína a Ázia nakupovala veľkú časť tých dlhopisov. No ale aby som to zhrnul, čiže v Amerike si stále myslia, že tento stav môže trvať to nehorázne privilegium Ameriky, keď všetci ostatní nakupujú ich dlhopisy a oni si môžu hociako nezodpovedne hospodariť, že to môže trvať večne, ale ako hovorí Warren Buffett, všetko, čo nemôže trvať večne, raz skončí a podľa mňa raz skončí aj tento stav. Raz sa tí ľudia zobudia a pochopia, že tie dlhopisy, americké dlhopisy sú nesplatiteľné, že Amerika nemôže nikdy splatiť ten dlh, ktorý v súčasnosti existuje a pochopia, že jediný spôsob, ako Amerika splatí, je, že vytlačí nové doláre. To je to, čo povedal Alan Greenspan, keď agentúra S&P znížila rating, investičný rating Ameriky. Tak Alan Greenspan, bývalý guvernér americkej centrálnej banky, to prvýkrát v televízii povedal na plnú hubu, že to je nezmysel. Amerika nemôže zbankrotovať, lebo Amerika si môže vytlačiť doláre, ktorými zaplatí za tie dlhopisy. A keď si toto ľudia uvedomia, keď si to Čína si to už uvedomuje, preto nakupuje grécke dlhopisy. Alebo aktíva v Afrike, alebo nakupujú zlato a nakupujú iné veci, len aby nemuseli nakupovať dlhopisy americké. Ale keď si to uvedomia aj ostatní ľudia, keď si to uvedomí dostatočný počet ľudí, tak potom to bude pre Ameriku veľmi nepríjemné zobudenie. A to, že Amerika ešte neverí vlastným problémom, ilustrovali tie posledné vyjednávania ohľadom posunutia toho dlhového stropu. Že tam tie úspory sa pohybovali rádo v desiatkách miliard eur, dolarov. Desiatky miliard, hovorím, ten celkový dlh, teda celkový deficit je 1700 miliard. To vám len ilustruje to, že ako mimo sú oni v tom, že ako sú neschopní prijať tú realitu a neschopní znižovať tie deficity a hospodariť tak, aby dlhodobo to mohli financovať. Chcem sa spýtať, že čo spravilo vlastne Írsko, keď sa mu podarilo znížiť tá potreba dlhu za jeden rok zo 40% na 20% v pomere k svojmu HDP. Že či tak dokázalo neskutočne zvýšiť svoje HDP, alebo spravili niečo, čo im znížilo tú potrebu dlhu. Teraz neviem, či myslíte deficit. To sa odkazujem na ten prvý slide, ktorý ste mali v tej prezentácii. To bol súkromný dlh, čiže to neboli írske verejné financie, ale boli to domácnosti a firmy, čiže nebankový sektor. A oni zvýšili tú potrebu toho dlhu, ale tak to zvýšili, to je tá bublina, že keď zrazu v Írsku začnete budovať veľa developerských projektov a banky vám strašne rady na to požičajú peniaze, tak narastie obrovský objem úverov a na chvíľku je tam zdanie tej prosperity. Niektorí politici pred zavádzaním eura na Slovensku v diskusii so mnou, keď ja som argumentoval proti tomu euru, tak spomínali práve Írsko, že pozrite sa na Írsko,
že tie pozitívne efekty eura, že ako to tam všetko boomuje, tak teraz to je presne odhalenie toho, čo bol ten boom, čo bol rast tej životnej úrovne. Časť rastu tej životnej úrovne boli práve tie novovytvorené peniaze, ktoré natekali do Írska, nafúkovali tam tie bubliny. Je to, že máte množstvo postavených prázdnych domov v súčasnosti, čiže zničený kapitál a ľudí, ktorí nie sú schopní splácať tie hypotéky, je daň za to, že tam práve tie bubliny vznikli. Grécko, keby vystúpilo, tak keby sme ho vyhodili z eurozóny, tak či je to ešte únosné, vlastne, či tá eurozóna je ešte únosná vôbec? Lebo predpokladám, že potom, že investori by opúšťali aj tie južné krajiny a teda by sa vlastne, že rozpadlo. Takto, ja by som tu nespájal viacero vecí, že to, že Grécko zbankrotuje, nerovná sa Grécko vystúpi z eurozóny a to, že Grécko zbankrotuje, nerovná sa, že sa rozpadne eurozóna. Je, že on sa to často spája, tieto veci spolu, keď chcete argumentovať tým katastrofickým scenárom. Ale ono jedno neimplikuje druhé. Ja si naopak myslím, že ak by Grécko zbankrotovalo v roku 2010, tak Taliansko v súčasnosti je ešte schopné refinancovať sa na súkromných troch. Myslím si to preto, lebo tým, že vy ste zostrojili ten euroval, tak vy ste zaťažili aj ostatné dovtedy relatívne zdravé krajiny tým gréckym dlhom. Keby Grécko zbankrotovalo a nechali by ste to teda na Grécku a povedali, že teda veritelia dohodnite sa s Grékmi, tak vy neťaháte do toho celého tie ostatné krajiny, ktoré sú tak nápomedzi, že teda sú na hrane tej priepasti. Ak by Grécko zbankrotovalo, a to existujú štúdie, a keď sa pozrite historicky na menové únie, ktoré sú federácie alebo nejaký podobný spolok, ako je v súčasnosti Európska únia, tak najlepšie fungujú tie menové únie, kde existuje dôveryhodný záväzok, že keď tá jedna krajina zbankrotuje, alebo keď bude mať problémy, tak tie ostatné krajiny za ňu nebudú platiť. Hej. To je príklad Spojených štátov amerických, keď v roku 1841 zbankrotovalo 8 štátov a federálna vláda odmietla ich zachrániť nejakými požičkami alebo premosťovacími úvermi. Hej. A ono to dáva aj zmysel. Hej. Keď v tej únii existuje nádej, že vás budú zachraňovať ostatní, tak vy okamžite začnete zneužívať tú nádej. A preto je to menej stabilné ako v prípade, keď vy neveríte tomu, že vám niekto niekedy pomôže, ak budete hospodariť fiškálne zodpovedne. No a teraz tá otázka, že teda keby Grécko zbankrotovalo, či musí vystúpiť z Európskej menovej únie? No podľa mňa nie. Podľa mňa, ak by Grécko zbankrotovalo, čiže za takého pol roka, nebude musieť vystúpiť z Európskej menovej únie preto, lebo im to nepomôže. Ako naozaj na chvíľku môžu takzvané zdevalvovať, že môžu zničiť tú svoju menu, môžu znížiť, tá nová drachma bude o mnoho slabšia ako to staré euro, že môžu znížiť časť svojich záväzkov, môžu znížiť mzdové náklady, avšak bez štrukturálnych reform, že to sú deregulácia, privatizácia, znižovanie platov, si nepomôžu. Pomôžu si iba nakrátko a skôr či neskôr sa znova dostanú do situácie, v ktorej sú dnes. Prečo si to myslím? Každý hovorí, že keď Grécko vystúpi z Európskej menovej únie, tak okamžite tie platy budú nižšie. Ale to nie je zmysel. Pozrite sa do Grécka. Sú tam dve odborové organizácie, v ktorých je organizovaný takmer každý. Jedna je pre privátny sektor a druhá je pre štátny sektor. Ako náhle zavedú novú drachmu a tá stratí 50% sily oproti euru, tak tieto odborové organizácie vyjednajú 50% zvýšenie platov. A v tom momente máte preč tú jedinú výhodu, na ktorú sa spoliehate, keď chcete ozdraviť Grécko. Takže podľa mňa oni to nepríjemné štrukturálne reformy budú musieť spraviť tak či tak a podľa mňa pre nich by bolo lepšie, keby zostali v eurozóne, keďže môžu sa spoliehať na to, že tá Európska centrálna banka nenechá ten ich celý bankový systém padnúť, čo je obrovská výhoda. Ale chcel som ešte doplniť, že či to neskončí ako také domino, že vlastne budú padať aj ostatné krajiny v tej eurozóne. To je naozaj relevantná obava a to, čo sa v súčasnosti pred našimi očami deje, je presne padajúce domino. A je to práve vďaka tomu spôsobu riešenia problémov, ktorý sa zvolil. Keď sa zavádzal euroval a keď Európska centrálna banka začala nakupovať tie dlhopisy, tak sa hovorilo, robíme to preto, aby sa to nerozšírilo na ostatné krajiny a nedaj Bože,
aby sme nemuseli pomáhať nejakej väčšej ekonomike. Rok a pol dopredu, čo sa stalo, rozšírilo sa to na ostatné krajiny a musíme pomáhať najväčšej európskej ekonomike. Čiže áno, to domino padá a podľa mňa padá vďaka tomu, čo robíme. Hej? Že nie napriek tomu, ale vďaka tomu. Mňa by ešte stále zaujímalo, že tým pádom, že tento, by som skôr povedal, že tento váš názor, že nepožičiavate peniaze, teda neschváli ten euroval, je taký skôr všeobecnejšie, taký, dalo by sa povedať, taký obľúbenejší medzi spoločnosťou, alebo aspoň sa tak javí. Napriek tomu väčšina vlády neustále tlačí proste na to, aby sa celý ten euroval vlastne schválil. Tak ako chcel by som vedieť, že prečo vlastne tá väčšina tej vlády, hej, neustále na to tlačí, že aké sú napríklad jej argumenty, alebo že kvôli čomu to je, lebo aj napríklad ja som není nejaký človek, ktorý by sa vyslovne do ekonomiky vyznal, ale z takého povrchu mi príde skôr také jasnejšie, že keď niekomu niečo požičam, to automaticky ho nezavazuje to, že on sa naučí šetriť. To si uvedomuje aj môj 19-ročný brat, že keď on si zoberie požičku, to neznamená, že sa automaticky naučí tým pádom šetriť. Tak toto by ma ešte. Ďakujem. Tak ono sú tam dve veci. Jedna je to, že politici ani v Grécku, ani v Európskej únii nechcú robiť radikálne opatrenia. Momentálne bolestivé, ale z dlhodobého hľadiska racionálne. Hej. Že ak som ja politik v Grécku, tak chcem robiť toľko šetrenia, aby to až tak nebolelo, ale aby to stačilo na to, aby som dostal ďalšiu tranžu. Hej. To znamená, že budem dlhšie pri moci. Keď som politik v Nemecku, tak chcem, aby to Grécko akceptovalo to peniaze, lebo ináč budem musieť zachraňovať vlastné banky a vlastní voliči mi to zrátajú. Hej. Čiže podľa mňa je to úplne racionálne konanie, avšak problém je, že je to racionálne pre tých politikov, ale nie pre tých voličov, tých politikov. A ten rozdiel medzi tým, čo politici robia a tým, čo si myslia voliči, sa zväčšuje. Hej. A vidno to nie len na Slovensku, ale aj v Nemecku. 75% Nemcov je proti tomu, čo sa udialo v nemeckom parlamente minulý týždeň. Napriek tomu to tí nemeckí politici spravili. A ja vravím, že ono sa to dá ignorovať nejakú dobu, ale skôr či neskôr sa to zmení. A potom moja otázka je, že ako bude vyzerať riešenie, ktoré bude zodpovedať tomu, čo si tí voliči myslia. Potom máte rast tých rôznych extremistických strán alebo tých nacionalistických strán, ktoré hovoria, že Gréci nech predajú ostrovy a Gréci sa zvravia, že Nemci nech vrátia to, čo pokradli počas druhej svetovej vojny. A presne toto je dôsledok toho, keď vy sa nesprávate tak, ako chcú od vás, aby sa správali vlastní ľudia. Prečo to robia? No a ešte jeden dôležitý faktor je ten finančný sektor naozaj. Že Angela Merkelová bola strašne tvrdá oproti Grécku a nehovorila o solidarite, až kým ju nenavštívil Ackermann, CEO Deutsche Bank, ktorý je vysvetlil, že teda, ak nezachránime Grécko, tak v pondelok neotvorím pobočky. Deutsche Bank má aktíva, ktoré sú dvojnásobok nemeckého HDP. A to je pomerne silný argument na solidaritu v rámci Európskej únie. Môžem ešte niečo k tomu? Áno. Lebo to už potom asi odbočí. Že tým pádom, akože z toho, čo ste povedali, mi vyplýva to, že tým pádom, že tlačia na ten nemecký finančný sektor, tak to má nejaký tlak aj potom na našu vládu? Tak som to mal pochopiť. Lebo ja som sa vlastne pýtal, že prečo naši politici to robia? Prečo? Hej. Tak ten medzinárodný tlak je evidentný. Hej. Ja napríklad pánovi Sulikovi vôbec nezavidím v súčasnosti. To, čo komunikuje napríklad on, že on, myslím, že jeho stanovisko je dosť podobné tomu, čo hovorím ja, je naozaj v politickej sfére v Európskej únii dosť nevydané. Hej. Že teda takto tvrdo sa niekto proti tomuto stavia. A existuje... Naozaj, my sme malá krajina, my sme výrobná hala nemecká, že my sme väčšie mesto nemecké. Takže ja si viem predstaviť, že ako sa dívajú na nášho ministra financí, keď tam príde do tej kantiny a tí ostatní ministri financí a on hovorí, že nedáme Grécku peniaze a oni mu teda hovoria, že teda my ti to vysvetlíme, že ako to je, že však to je solidarita. Takže je to naozaj, je tam ten zahraničný tlak. Či sú tam nejaké priame tlaky, že teda musíte, nemusíte, neviem, na tie stretnutia nechodím. Ale viem si predstaviť, že je to naozaj ťažké povedať im nie. Avšak, podľa mňa, my ich za tú ťažkú prácu platíme. A podľa mňa, vzhľadom na to, že teda tých argumentov proti je dostatok, tak by sa o to mali pokúsiť. Určite si netreba myslieť, že keď Slováci zastavia rozšírenie alebo zväčšenie eurovalu, tak sa rozpadne euro. To ma vždy rozosmeje.
To je naozaj trošku preceňovanie, že ono existuje množstvo iných nástrojov, no tá ECBčka aj tak robí všetko podstatné a ono to, ona to môže robiť ešte o mesiac dlhšie, bez toho, že by sa Slováci na to rozhodli. Zároveň existujú iné nástroje. Nešiel úver Grécku len preto, že Slováci nechceli dať úver Grécku? Samozrejme, že išiel, hej. Iné nástroje sa dajú použiť. Avšak, keď už existuje krajina, ktorá odmieta, tak je to strašne ťažké pre tých ostatných politikov doma vysvetľovať, že prečo teda Slováci nedali a že či na tých dôvodoch naozaj niečo je a prečo my musíme. Hej. A práve preto oni nechcú, aby to Slovensko z tej dohody vyvlieklo. Hej. Ono, máte ešte napríklad, aj v tej Lisabonskej zmluve existuje ustanovenie, ktoré umožňuje tzv. Užšiu spoluprácu. Hej. To znamená, že niektoré krajiny môžu pristúpiť k užšej integrácii a práve toto sa dá použiť na tento prípad, že keby teda Slovensko sa spriečilo, tak oni sa môžu dohodnúť aj bez Slovenska, bez toho, že by hocičo porušili. Môžem? Tak ja by som sa chcel opýtať, či Európska centrálna banka môže vytlačiť peniazy, koľko chce a je limitovaná vlastne tou infláciou, alebo sú tam nejaké ďalšie podmienky. A potom, či každý štát, ktorý má vlastnú monetárnu politiku, môže tiež vytlačiť, koľko chce? Áno. Hej, každý štát môže vytlačiť, koľko chce, avšak, samozrejme, to neznamená nekonečno, ono vy ste limitovaní tou dôverou vo vašu menu. Hej. Že aj Bielorusko v súčasnosti si môže vytlačiť, koľko chce bieloruských rubľov, avšak už to má tie následky, že v Bielorusku máte hyperinfláciu. Kapacita Európskej menovej únie na tlačenie je tisícnásobne alebo ešte viacnásobne väčšia ako Bieloruska samozrejme. Máte obrovskú ekonomiku, máte krajiny, ktoré sa správali doteraz relatívne rozumne, takže je tam určitá zotrvačnosť. Tí, ktorí akceptujú tie eurá, veria aj v ďalšiu rozumnú politiku. Zároveň tam máte Nemecko, ktoré je veľmi citlivé na takéto riešenie a práve preto odstúpil Stark a ten druhý zástupca z Európskej centrálnej banky. Takže sú tam určité obmedzenia toho a práve preto to robí Európska centrálna banka zatiaľ iba v takom relatívne malom rozsahu. Keď sa pozrieme na Americkú centrálnu banku, oni nakúpili už za vyše 2 bilióny dolárov, čo je trojnásobok približne toho, čo urobila zatiaľ Európska centrálna banka. Čiže tamto tlačítko tlačiť, stlačajú o mnoho ľahšie a o mnoho rýchlejšie. Práve preto som väčší optimista, čo sa týka Európy. Jediný limit, ktorý tvrdý limit je teda hyperinflácia. Čiže to, keď tí ľudia, ktorí majú akceptovať tú vašu menu, si povedia dosť, že to už nedopadne dobre a začnú utekať. Problém v tom je, že to nerastie lineárne, hej, že keďže je to dôvera, keďže je to psychológia, tak tam si nemôžete nájsť ten bod, kedy sa to stane a ono sa to môže stať pomerne prekvapivo, hej, že môže to spustiť niečo, nejaká správa. Tá kritická masa môže dosiahnuť taký objem, že proste to potom nezastavíte. A to je, myslím, problém aj Spojených štátov amerických. Existujú odhady, že koľko je tá kapacita. Hej. Samozrejme, to odhady treba brať ako veľmi s rezervou, ale pri Európskej centrálnej banke sa ten odhad pohybuje niekde od 2,5 do 3 biliónov eur. Hej. Čiže to je 1,5 násobok talianského dlhu asi. Ja si myslím, že by to bolo asi trochu menej, ale sú aj takéto odhady, no. Haló? Jednu otázočku. Ak by sa stal zázrak a štáty by začali rozpočtovať vyrovnanie, existuje nejaká štúdia na to, o koľko by prišlo k poklesu životnej úrovne, respektíve HDP ako Európskej menovej únie, respektíve Európskej únie ako celku? Ak by došlo k rozpočtovaniu vyrovnanému? No, keď si zoberieme, že ten deficit Európskej menovej únie ako celku bude niekde v okolí 5%, tak tých 5% by asi niekde chýbalo. Ale ja by som to nebral tak, že by poklesla životná úroveň. Ako, podľa mňa tá životná úroveň z dlhodobého hľadiska by porastla, je, lebo by sme robili veci, na ktoré máme. Že samozrejme, že Grékom sa nebude páčiť, keď sa im znižia mzdy a znižia dôchodky, avšak iná možnosť nie je. Oni len doteraz si neboli vedomi toho, že akí sú chudobní. Oni to teraz zistia. Takže
ako z dlhodobého hľadiska to podľa mňa zvýši životnú úroveň, akorát tá realizácia tých strát je veľmi nepríjemná. To, čo v súčasnosti vidíme, čo začalo finančnou krízou a čo v súčasnosti prebieha, je práve hra o to, kto tie straty zaplatí. Tie straty tam už sú v tom systéme. Hej. Tie straty sú na súvách bank, akorát nie sú zatiaľ odhalené a niekto ich bude musieť zaplatiť. A zaplatia ich na jednej strane ľudia cez infláciu, potom štáty cez tie záchranné balíčky a čiastočne aj ten finančný sektor. Ale ja by som typoval, že to je ako 10%, hej, ako keby som si musel typnúť, tak by som povedal 10%. Hej. Keď by som mohol ešte niečo povedať ku tomu dlhu USA, je úplne jasné, že ho nikdy nezaplatia, ale je tu ešte možnosť vojny. A keďže USA 70% dolára vlastní akože Čína, tak vlastne USA sa môže rozhodnúť zmeniť aj menu a povedať, že tak my vám nedáme nič, lebo určite nepovedia ľudia v USA, áno, tak teraz nám znište platy o 80%, my zaplatíme tento dlh. Preto si myslím, že aj na Slovensku sa veľmi akože všade je počuť Slovensko, koľko máme deficit a všetko možné. A pritom sa nepozrieme na to, že čo vlastne ten deficit je a vôbec na ňom nezáleží. To isté v prípade Grécka. Celé roky, celé desiatky rokov si žilo na obrovskej úrovni. Dobre krachli, znova skrachovali, nakoniec sa dostali do Európskej únie. Ako teraz im hrozí znova bankrot. Znížili im platy o pár šupiek, dajme tomu, že ešte stále je tam trojnásobok alebo štvornásobok slovenskej minimálnej mzdy a znova to prežijú úplne v pohode, pretože nie je tam žiadna záruka. Nikde sa nehovorí, že teraz akože Grécko, aj keď skrachuje alebo niečo, tak budú tam ľudia živoriť. Len u nás na Slovensku si myslíme, že čo také sa stane, keď budeme mať deficit. Podľa mňa ostatné krajiny v Európskej únii, ako Taliansko, Španielsko, Portugalsko, tiež dostali rozum, taký istý, ktorý by sme mali dostať aj my, a myslieť aj sami na seba. Lebo teraz akože my ideme, pokiaľ mám dobré informácie, čož myslím, že mám, to, čo sa deje v dnešnej politike, už vlastne je divadielko, keďže dávno podporíme tento euroval, už sú dohody aj všetko. A osobne si myslím, že my by sme mali tiež ako začať rozmýšľať aj sami na seba, lebo my platíme teraz do Európskej únie, platíme na Grékov, ktorí určite to neskončí tak, že by Gréci teraz mali 80% nižšie mzdy, 80% nižšie dôchodky a prestali si užívať luxus. To isté aj v Taliansku, tam 4 hodiny majú oddychovú pauzu, hej? Tam pracujú nejakých 5 hodín. Môžem, aby som si to všetko zapamätal. Poď. Ja začnem do Amerikou. Ja tam nevidím, ako, ja nevidím nutnosť tej vojny, že nie, že 70% dolárov má Čína, to nie je pravda. Ako Čína drží dolárové aktíva výške 3 biliónov dolárov, z toho necelé 2 má v amerických dlhopisoch, možno menej, výrazne menej ešte, alebo niečo je v pokladničných poukážkach. Najväčším držiteľom amerických dlhopisov je Americká centrálna banka, mimochodom už v súčasnosti. Ale máte pravdu, že 50% dlhu je mimo hraníc Spojených štátov amerických. A preto si myslím, že vojna, ktorá je najpravdepodobnejšia, je tzv. Menová vojna. A to znamená, že Američania majú všetky motivácie k tomu, aby si natlačili tie nové doláre, aby sa z toho vykúpili. To znamená, že znížia reálnu hodnotu toho dlhu, ktoré drží zahraničia. Čína to vie. Čína má obrovské straty na tom dlhu americkom, ktoré drží vďaka tomu, že americký dolár stráca tú svoju hodnotu, lebo sa stále tlačia nové a nové doláre. A podľa mňa to bude pokračovať a možno to bude ešte rýchlejšie. Američania na tom samozrejme časť získajú, lebo oni tlačia papiere a dostávajú za to reálne hodnoty zo sveta, financujú si za to svoj dlh. Či aj Slovensko by sa nemalo dať na takúto cestu? No, Slovensko bohužiaľ nemá to nehorazné privilegium. My nemáme centrálnu banku, ktorá by to mohla refinancovať. Bohužiaľ, Európska centrálna banka to možno bude robiť, ale za nejakých podmienok a tie podmienky dopredu nie sú jasné. Ja súhlasím s vami, a to je to, čo som tu dneska sa snažil povedať,
že tie nové inštitúcie, ten tzv. Európsky menový fond, to, čo sa z toho dočasného riešenia má stať, ako z toho eurovalu sa má stať Európsky menový fond, a zároveň to, čo robí Európska centrálna banka, odstraňuje motivácie správať sa rozumne vo vlastných verejných financiách. Ja tiež neviem nájsť odpoveď na to, že prečo by Slovensko napríklad nemalo zrušiť dane, spraviť zo Slovenska daňový raj, No. A výpadok daňových príjmov refinancovať cez tú eurovalu. Hej? Teda povedať, že sorry, ako sekli sme sa, čakali sme, že budeme mať príjmy také, nevyšli, štrajkovali nám výberči daní a požiadať pomocný úver z eurovalu. Hej? Že teda pri tých 3,5%, ako to dávate do Grécka. To už sme mali dávno ako spraviť. Keby sme dostali úver... 3,5% úver, tak je to ešte výrazne pod našimi nákladmi, ako si v súčasnosti požičiavame. Ja sa však obávam, že také ľahké by to nebolo. Hej. Že takí frajeri naši politici nie sú, aby toto presadili. No už teraz ale, nie. Ale v tej hraničnej podobe, hej, že ľudia sa rozhodujú, že nie je to 0,1, hej, ale naozaj, keby som bol slovenský minister financí, tak cítim na seba o mnoho menší tlak dostať sa k tej nule, keď viem, že takéto niečo existuje. A však my tam platíme peniaze a prečo by sme si my odtiaľ nepožičali. Ale s čím nesúhlasím je to, čo ste vraveli, že Gréci sa tam budú mať dobre aj tak. Podľa mňa sa budú mať výrazne horšie, než sa mali doteraz. A podľa mňa sa tam budú mať naozaj zle na budúce roky. Ja im to nezavidím. Ale zase rozumiem argumentu, že to, že sa Gréci budú mať výrazne zlé, neznamená, že slobodná mamička šťastie má platiť vyššiu spotrebnú daň. Ale oni, aj keď sa budú mať veľmi zlé, budú sa mať dvakrát lepšie ako Slováci. Takýmto porovnaniam by som už nepristupoval. Proste. Mať sa zlé je pomerne subjektívne meritko. Niekedy máte viac peňazí a máte sa horšie ako ľudia v rozvojových krajinách. Hej. To nie je vždy úplne spôsobí. Ešte by som sa chcel spýtať, či celú vinu ako tohto, čo sa deje, dávate za vinu kapitalistickej politike pravicovej alebo naopak ľavicovej? Teraz pochybujem, či som odviedol dobrú prácu. Skôr tomu štátu to dávam na vinu. Keby som skôr tomu kapitalizmu, tak som na konferencii, ktorú organizuje Ekonomická univerzita a volá sa Answers, akože odpovede. Tam sú skôr tí, čo si myslia, že zlial kapitalizmus. Prečo si myslím, že skôr zlial ten štát? Keď sa pozrite na finančný sektor, tak je to najregulovanejší sektor ekonomiky, okrem zdravotníctva. Máte tam centrálnu banku, čo je štátna monopolná inštitúcia, ktorá umelo určuje cenu, najdôležitejšiu cenu v ekonomike, cenu úverov. Oni ju umelo určovali, ale vždy ju dávali príliš nízko. Máte tam centrálnu banku, ktorá má riadiť tie finančné inštitúcie, tie banky, ktorým dáva licencie. Hej? Že je tam pár bank, ktorým dáva licencie a ona ich má regulovať a napriek tomu ten bankový sektor zbankrotoval. Hej? Takže nie, toto určite nie je zlyhanie kapitalizmu, lebo tam nikdy nebol ten kapitalizmus. Lebo tí bankéri dobre vedeli, že ako náhle ich súvaha dosiahla určitú veľkosť, tak sa stali too big to fail. Čiže príliš veľkými na to, aby ich politici nechali zbankrotovať. Keby Ackermann vlastnil banku, ktorej súvaha je 1-2 miliardy eur, tak by nemohol ísť za Merkelovou, lebo by sa k nej ani nedostal. Hej. Avšak on vlastní banku, ktorej súvaha je dvojnásobok nemeckého HDP, takže Merkelová robí to, čo chce Ackermann, a nie naopak. A to nie je problém kapitalizmu, to je problém toho, že máte štát, ktorý tieto kapitalistické inštitúcie zneužívajú na dosahovanie svojich cieľov. Že banky vedia, že ak tie ich rizikové obchody nevídu, tak môžu požiadať politikov, aby ich zachránili z verejných zdrojov. A tam je problém. Čiže to nie je problém. Všetci chcú vymyslieť novú reguláciu, ktorá už konečne bude fungovať. Podľa mňa funguje jediná regulácia, a to je hrozba bankrotom. Tento bonmot spomína rada aj minister financí. Ja sa usmiam preto, že teraz už asi na ňo trošku zabudol. Ale hrozba bankrotu je jediná reálna regulácia, ktorá bude fungovať. A kapitalizmus bez bankrotu, bez hrozby bankrotu, je ako kresťanstvo bez pekla.
presne to kresťanstvo bez pekla, my sme tu mali 10 rokov a výsledky toho vidíme v súčasnosti vo finančnom systéme. Ešte by som chcel podotknúť, že jak ste vraveli o tých bankrotoch a tak, tak zase aj keby to Grécko skrachovalo, čo sa zase stane, tak odpustia veľkú časť dlhu veritelia. Ale komu odpustia? Grécku. Ale kto sú to Grécko? Občania Grécka. Viete, kto spláca ten dlh? Viete, kto ten dlh vytvoril a kto ho teraz spláca? Že to nie sú tí istí ľudia. Ja keby som žil v Grécku, tak tiež ma neteší, že teraz musím splácať dlh, ktorý mne vybavili grécki politici. Ale oni sa mali celé roky dobre, tak asi ten, tam v tom dačo bude, nie? Ten dlh, zlyhaný dlh je vždy chyba aj veriteľa, aj dlžníka. Čiže z tej straty, z toho zlyhaného dlhu sa musia podeliť, o tú stratu sa musia podeliť obidve strany. A ešte by som mala ja jednu otázku, čo sa týka Slovenska. Že povedzme, že nastane situácia, teda, že odmietneme prispieť do eurovalu. A aký by to malo dôsledok, alebo či by sa zmenil vzťah ostatných krajín eurozóny voči Slovensku? Určite by to malo následky, určite by to malo politické náklady, že teda neboli by sme za takých kamarátov, ako sme boli doteraz. To, že či teda by nám stopli eurofondy, alebo či by nás napadli Turci, neviem. Neviem, podľa mňa nie. Podľa mňa hlasuje sa o niečom, kde teda to, že sa hlasuje, znamená, že existuje možnosť povedať nie, podľa mňa. Hej. Teda, ináč to nemá celé význam asi to hlasovanie. A myslím si, že to je argumenty, ktoré som sa tu snažil predostrieť, sú pochopiteľné a sú pomerne racionálne. A preto takéto rozhodnutie, napriek tomu, že by malo negatívny dopad na tú dohodu a že by sa znova museli tie krajiny dohodnúť na nejakom inom riešení, čiže ja nevylučujem, určite asi by euro oslabilo pár dní, asi by akciové trhy klesali, ale stále ako ide o 12% nášho HDP, ako ja viem prežiť aj pokles európskych akciových trhov, keď viem, že nebudem musieť zvýšiť DPAčku o 10%. Hej. Takže áno, malo by to reálne dopady, avšak limitované. Teda podľa mňa by sa nerozpadlo euro, určite nie. Podľa mňa by sa nezastavila táto dohoda a realizovala by sa v inej forme, ale, alebo na základe inej zmluvy. Čiže malo by to náklady. Teraz jasné, že v mnohých veciach, keď sa snažíte vyjednať nejakú výhodu pre Slovensko, tak asi by to bolo v budúcnosti ťažšie. Avšak keď tieto náklady z tohto celého by boli nižšie ako 12%, tak sa to stále oplatilo. Môžem? Jaká ďalšia otázka? Tu. Ja by som sa chcela opýtať. Hovorili ste, že jedno z riešení vlastne je také prečistenie bankového sektora, čiže niektoré banky by viac menej skrachovali. Takže chcela by som sa opýtať, že čo potom s tými peniažkami, ktoré tam majú veriteľa v tých bankách. A druhá otázka. Je to také vlastne ekonomicko-politické hľadisko, lebo veľa ekonomov hovorí, že nie je za euroval. A politologovia sa vlastne ohradzujú tým, že Slovensko ako krajina doteraz benefitovala a prečo by teraz vlastne nemala tiež niečo dávať do toho. Ďakujem. No, čo sa týka vkladov obyvateľstva, tak o to naozaj nejde. To nie je tak veľa peňazí, aby to Európska centrálna banka alebo tie vlády v jednotlivých krajinách nevedeli zagarantovať. V súčasnosti to, o čo ide a prečo sa to oddialuje, sú podiely akcionárov bank a peniaze veriteľov bank. Čiže to sú poisťovne, to sú dôchodkové fondy, to sú súkromní investori. A práve tí by utrpeli najviac. Nikto si nevie predstaviť, že by nefungovalo poistenie vkladov, ktoré doteraz vždy fungovalo. Že to je, aj keď sa pozriete na tie vklady obyvateľstva, tak je to relatívne taká čiastka, že to viete zagarantovať. A ono, treba si aj predstaviť bližšie ten proces, ako by to prebiehalo. Ako keď nehovorím, že všetky banky by mali skrachovať. Nie všetky banky sa správali nezodpovedne. Akorát práve teraz je ten problém, že my nevieme, ktoré sa správali zodpovedne a nevieme, ktoré sa správali nezodpovedne a všetkým plošne akože ideme pomáhať. Najprv necháte teda zbankrotovať Grécko, potom uvidíte, ktorým bankám klesne vlastný kapitál tak nízko, že teda buď to zavrú, alebo získajú nových investorov.
necháte ich to riešiť, teda buď nájdu iných ďalších nových investorov, ktorí im dajú peniaze na to, aby ďalej fungovali. Ak nenájdu, tak zlikvidujete tú banku, čiže predáte aktíva tej banky, z toho uhradíte všetky najprv obyvateľstvo vkladateľov, potom záväzky všetky a pohľadavky všetkých ostatných veriteľov a nakoniec uvidíte, koľko je tá čistá hodnota, ktorú tam ešte musíte dať. Vo väčšine prípadov podľa mňa by to stačilo, že by to nebolo extrémne nákladné pre tie štáty ani pre tú centrálnu banku. Keby ste všetko toto spravili. Samozrejme, ak vy ani nezačnete, nenecháte tú banku riešiť svoje problémy vlastnými prostriedkami, ale rovno jej dáte úver z peňazí daňových poplatníkov, tak je to extrémne drahé, lebo tá banka ešte neminula tie svoje rezervy a napriek tomu môže fungovať ďalej. Pekne to ilustrujú americké banky. Urobila sa štúdia, ktorá porovnáva príjemcov americkej podpory, finančnej podpory z tej finančnej krízy. Aj pán Mikloš to tak rád spomína, že tam to bol celkom úspech. A porovnáva správanie, rizikové správania tých príjemcov podpory a tých, ktorí podporu nedostali. A ukazuje sa, že tí príjemcovia podpory sa o mnoho rizikovejšie aj naďalej správajú. Čiže naďalej, dokonca niektoré sa predtým menej rizikovo správali, ako potom, ako dostali tú podporu. Prečo je tomu tak? Lebo tie manažmenty, ktoré sú v tej nesolventnej banke, ktorá dostala ďalší úver na záchranu, vedia, že už tam nemajú žiadne vlastné peniaze, lebo vedia, že sú tam obrovské straty, že to skôr či neskôr zbankrotuje. A tú svoju pozíciu v banke využívajú na to, aby získali čo najviac okamžitých peňazí. Že buď investujú do nejakých rizikových, ale potenciálne vysokovýnosových investícií, alebo dávajú rizikové úvery, alebo niečo podobné. Čiže vy ešte podporujete to, že na budúce, keď to buchne, tak to buchne ešte vo väčšom a pri väčších nákladoch ako doteraz. A vy ste tam mali nejakú druhú časť otázky, ale tu som už zabudol. O tom eurovale vlastne, že ekonomovia sú viac menej, ako aj pán Sulík a jeho ekonomická strana viac menej, sú proti a viac menej politici alebo politológovia sa ohradzujú tým, že Slovensko doteraz benefitovalo z európskych fondov a prečo by teraz vlastne nemalo. Ja som ekonom, takže ja môžem vidieť iba to ekonomické hľadisko. Podľa mňa tie ekonomické argumenty sú pomerne jasné. Naozaj je možné zanedbávať nejaké politické dôsledky, keďže nie som politológ. Nemám pravdepodobne v tom taký prehľad ako politológovia, možno sa mýlim. A teraz, že prečo... Ako bolo to otázka, že teda... Že aký máte na to názor? Som sa chcela opýtať, že vlastne to hľadisko z toho, že prečo... Ja, že my sme na tom profitovali, to mi vždy ujde, lebo... Áno, vlastne tak sa hľadujú politológovia, že doteraz... Lebo mi to nejde tak do hlavy, že až tak sme z toho profitovali, lebo my sme... Ten graf, čo som ukazoval, tie úrokové sadzby, keď sa na to pozrete, na tie úroky, tak sú takmer identický vývoj je tam ako v Českej republike. To znamená, že podľa mňa sme až tak z toho neprofitovali. Jasné, že každý argumentuje tými, že je tu Volkswagen, hej, ale pozrime sa na to, kedy prišiel Volkswagen v 95. vtedy o euro ešte nikto ani nechyroval. Že tu prišli iné zahraničné investície, opäť, tie prišli v 2003. Hej. Oni prišli preto, že sa tu spravila daňová reforma, že sa tu zaviedla rovná daň, najmä preto, že sa tu zrušili dane z dividend. Hej. Keď zrušíte daň z dividend, tak vám príde kapitálovo náročná výroba, keďže zamedzíte dvojitému zdaneniu. Takže ja o tých výhodách eura nie som až tak presvedčený, ale zase ja nie som úplne nestranný, lebo ja som bol ten, čo hovoril, že teda moc sa do toho euroklubu netlačme. No. Dobrý večer. Ja by som sa chcel spýtať, keď budeme vychádzať z predpokladu, že ak krachne Grécko a ostatné krajiny a následne aj tie banky, tak nebudú sa mať zle Gréci, ale predpokladám, že aj my, nebolo by lepšie alebo vhodnejšie, aby sme išli do fiškálnej únie so spoločnou vládou v Bruseli a s európskymi dlhopismi? Nebolo by to menej bolestné pre normálnych ľudí? No, čiže tá... Takto, keď... My sme zatiaľ, ináč to niekto tu spomínal, my sme zatiaľ peniaze do Grécka neposlali, hej, takže ako zatiaľ by som nebol až taký rozhorčený, čo sa týka gréckych platov. Ešte je čas, hej, máme ešte možno mesiac alebo dva. Ak nepošleme peniaze do Grécka, tak tie peniaze ušetríme. Toto je ako s tým asi všetci súhlasíme. Tie peniaze sa nám z Grécka celé určite nevrátia. To už je takmer jasné. Ak my nepošleme peniaze do Grécka, tak pravdepodobne niektoré nemecké a francúzske banky budú mať problém. Čo znamená,
že tie problémy bude treba riešiť, čo znamená, že asi čiastočne poklesne život na úroveň v Nemecku a Francúzsku, čo sa naozaj môže prejaviť v tom, že teda poklesne dopyt napríklad po Kii alebo po iných produktoch, ktoré my exportujeme. Súhlasím. Hej. Avšak toto všetko hrozí, aj keď pošleme peniaze do Grécka aj my, a potom skončíme s tým, že aj sme poslali peniaze do Grécka. Prečo to hrozí? Lebo to nefunguje. Lebo som to popísal, že ako je to odsúvanie problému do budúcnosti, ktoré sa raz bude musieť riešiť. Čiže keď pošleme peniaze do Grécka a zároveň sa celé všetko to zle stane, tak my nielen, že bude nižší dopyt po našich výrobkoch, ale zároveň budeme mať dlh vyšší o 12% hej, HDP. Čiže budeme mať tie dve najhoršie veci z dvoch vesmírov. A to podľa mňa nie je dobré riešenie. Teda ako, ja súhlasím úplne s tým, že situácia je vážna, že dojde k poklesu životnej úrovne v Európskej únii aj v Európskej menovej únii, že pravdepodobne poklesne dopyt po našich výrobkoch a službách a všetko toto. Avšak ja nerozumiem, prečo je toto argument na to, aby sme ešte 12% poslali niekam. Hej. Že keď tých 12% nikam nepošleme, tak budeme mať minimálne 12% rezervu na riešenie tých problémov, ktoré vzniknú vzhľadom na to, že teda tá situácia sa zhorší.